Tade, dobre ideš, poď. Môžeš. Tu nič není, poď. Dobre. Poď. Nič tu není, len milión roliet. Čo? Hej. Pozor. Nechoď ešte z kočky, obchádzaj, dobre? Dobre to je? Čo? Nie, nelúbi sa ti to? Nadísť si mohol nadísť. Dobre, ideš rovno, hej. Tá bola čierna. Aj tá je nejaká, neviem. No, dobre si to. A jak na zbíjačke, nie? Že jak na zbíjačke. Poď stredom. Dobre? Opatrne, bo tu sú... A neskáčeme, dobre? Pravo. Pravo sa drž. Bye. Keď mohli sme chalana pustiť, no už poď. Pomal, nechoď až také šupy. Nechoď tak rýchlo, ale v ceste korene, či v ceste rolety. Poď. Teda nechoď rýchlo, poď tak akurát, dobre ideš. Ty vole. Poď. Dobre, ideme. Poď vpravo. Vpravo, poď. Vpravo sa drž. Nechaj prstenko na hlave. Vpravo, to je boner. Obyčo vpravo. Vpravo, všetko vchádzame. Aj keď to tu sa dalo aj z vrchu. Poď. Neviem. Pozor. Neviem, Tominko. Že máš pomaliť asi. Aha, že sa tu pracuje, áno. V strede sa pracuje. To uvidíš. Tu sú chalani. Doprava, obídeš to, dobre? Doprava okolo nich. Poď. Čo strch. Tam mi ušlo koleso na nejakom čo tam bol asi koreň. Ale aj predné, zadné. Ja som rád, že to idem s tebou. Pozor, dabaj. To ti poviem. Pravo. Áno, spomal, neletíme. A je tuto niekde, neskôr dole sa to niekde napája, tuším. Pozor. Občas, pozor, tuto je také nejaké. Tuto budú také, Pozor, tuto asi bolo. Nie, ešte niečo iné to bolo. Pekne. Pozor, no.
Čo ruky? Nebolia? Superkárov, mám však jeden vážny problém s mojou tvárou. Na plastiku potrebujem 200 tácov a potom na dobro skončí s touto prácou. Pracovnú dobu mám večer popoludní, počkám, kým sa to baráku nezaludní. 100W amplior na mojej Volge, everybody let's go people karaoke. Vykupujem staré košky berie, vykupujem staré košky berie, vykupujem staré košky berie, vykupujem staré košky berie. Hej. Máš blbú stopu. Pozor, neskáč toto je nejaký step-down. Opatrne, tu je, schody sú. Poď. No, dobre, zatoč. Na výsledky od doktora, moja radosť bola ale príliš skorá. Do smrti zostanem ako nočná mora, vytočila ma veštica Teodora. Nepomôže mi ani tých 200 tácov a už nikdy neskončujem s touto prácou. Ty sa kerš, ty dokážem vám dáme. 100W amplior na mojej lány. Vykupujem staré košky berie, vykupujem staré košky berie. Neskáč, prepumpuj. Vykupujem staré košky berie, vykupujem staré košky berie. Musíš si oddychnúť, pozor. Vládzeš? Tak tu sa dá oddychnúť za týmto, keď ideme dole, dobre? Dobre, stojíme. Dále poď na kraj. Tu sa tiež pracuje. Opatrne. Pomaličky, Kamínko, spomal. Lebo si nepamätám, tuto niekde budú aj nejaké dropy také. Tuto je nejaký gap, tak ten obídeme, dobre? Tuto zľava. Jo. Dalo sa prejsť, len nikdy nevieš. Poď. Hej. A tak ostať nepamätám, však to je dlhé. Teraz pôjde korene. Opatrne. Oj. To som nezložil najlepšiu. Poď. Opatrne. Dobre. Oj, si okej? Pozor, ten bol veľký. Pozor, hojí na pedále. Tuto trebalo ísť právo. Dobre. V pohode. No, tuto poď pomaličku. No. Pozor. Vole. Tuto môžeme oddychnúť. Oddychneš, či ideme ďalej? Dých. Jop. Tomi, nazad na trať, kde si? Tuto pozor, lebo tuto, vpravo, tam, jop. Nie, poď pomimo, nejdeme tak rýchlo, to je preto, čo idú šupiť bomby. Zľava, tak, môžeš tade, hej. A tuto ma to tuším vysadilo. Hej, tuto, normálne sa vyletel z bajku. Nie, tak sa mi... Tak som sa odpojil proste. Ježišmaria, alebo tuto to bolo, pozor. Ty vole, dobre si to dal. To som ti chcel povedať, že tu niekde sú také schody. Tak toto boli oni. Dole. Dobre, ideš to mi, dobre.
Dobre. Come on. Hej, kúpil si zápestie, ani sa nečudujem. Poďme, že rovno ten skok. Teda je, ale... Teda ja neviem, do tohto bordelu, keby pristanem, tak... A... Super, hej, pokračujeme, hej.